Ohľadač udalosti môžeme deklarovať aj inline. Nemusíme teda použiť spôsob, ako sme to urobili v minulej lekcii. Môžeme teda túto funkciu zmazať a namiesto toho vytvoríme tú funkciu inline priamo tu a použijeme šípkovú funkciu. Takže objekt M sa bude rovnať nasledujúcemu objektu. Vlastnosť X nastavíme na Ečko. To teraz znamená udalosť. Teda nemusíme používať vždy to slovo event. A Y bude vlastnosť klient Y. Stačí to dať takto a keď to vyskúšame, tak vidíme, že to funguje. Môžeme sem pridať, ak chceme, aj úvodzovky okolo tohoto celého. Funguje to aj takto. Tie úvodzovky sú užitočné pre zvýraznenie syntaxe v niektorých prostrediach. A ešte jedna poznámka. V niektorých frameworkoch nájdete upozornenie na to, že by ste sa mali vyhnúť takémuto inline priradeniu ohľadača udalosti. Táto rada neplatí pre Svelte. Compiler bude vždy pracovať tak, ako treba.